ale už v druhom kole. V prvom kole sa nám ako ďalšie družstvo predstaví družstvo mužov z Reľova. Po mužoch z Reľova to budú muži zo Zlatého, ktorí už by mali byť na príprave, sú tam. A poprosíme, aby sa pripravilo ďalšie družstvo Hankovce muži, Spišská Sobota ženy, Vyšná Voľa muži, Terňa ženy. Nám asi do Zlatého ani nedoputoval, teda zo Zlatého má v tabulke 0, 0. Ďalej Reľov 15. priečka z Hankoviec, teda zo 4. kola s časom 18,72, 15. miesto. Vo Sveržove Reľov obsadil 9. priečku, čas 19,27. Takže toto boli výsledky družstva muži Reľov, družstvo, ktoré je z okresu Kežmarok, a už ich sledujeme na trati. Vidíme aj hosťovanie na pozícii Pečkara a vzadu to máme pretože to bolo super rozbehnuté a 17,03 Mizéria 17,03, napravu 15,30. Tak napravu 15,30, ale myslím si, že to mohla byť kľudne veľmi dobrá 14-ka. Vzadu sme to parádne nabombovali do stroja a strojní na to pustili. Dnes bojujú o víťazstvo na 8. kole EISL. Potrebujú body, samozrejme, pretože sú na 17. priečke v tabulke a už ich sledujeme. Reľov, nádherný košík. Mal to byť nádherný košík, keďže to šlo boju pekne zo stroja, ale vidíme, že to robíme až na druhý, možno tretíkrát. Teda bolo pre družstvo z Reľova 17,03, v druhom to bude vysoká 20-ka, 24,9, naľavo 24,82. Áno.